Zdravím, volám sa oxid uhoľnatý, ale hovoria mi CO. Nedokážete ma vidieť, počuť ani cítiť, ale verte mi, chceli by ste, som totiž skutočne nebezpečný. 36% z vás si myslí, že ma dokážu ucítiť. Hovoríte si, že to nie je veľa? Verte mi, je to veľa. Odhaliť ma dokáže len detektor oxidu uhoľnatého. Keď ma zaregistruje, spustí alarm. Vy ihneď otvoríte okná, utečiete von a zavoláte záchranku a hasičov. Ale to ma netrápi, pretože 81% z vás doma detektor oxidu uhoľnatého vôbec nemá. Počkajte chvíľu. Čo to počujem? Plamienok hovoril, že v tomto dome žiadny detektor nie je! Nie! Potenciálne nebezpečné zariadenia. Kotly na ústredné kúrenie, pece na drevo, uhlie, plyn a vykurovacie oleje. Plynové sporáky a trúby. Plynové zásobníkové a prietokové ohrievače vody. Garáže s motorovým vozidlom. Krby a krbové pece. Oxid uhoľnatý človek s myslami neodhalí. Pomôže vám s tým len detektor CO. Uistite sa, že ho máte doma.